Môžem? Priatelia, za 30 rokov našich výskumov sme dospeli k určitej schéme. Hej, ten tvar bol kedysi v ezoterike dosť posvetný a keď sa to tak zaguľatí, tak by to mohol byť ako prienik vlastne dvoch kruhov. Hej, a symbolizuje to prienik akoby dvoch, tuto je to také trošku hranaté, hej, lebo aby sa to takto zmestilo a aby sa tam dali ako tie jednotlivé uzlové body ako zobraziť, tak je to ako schéma, ktorá vyjadruje všetky vlastne oblasti, ktorými sa zaoberáme v rámci toho komplexného prístupu ku problematike mimozemského života. Takže keď ideme od začiatku, tak v tomto prvom chlieviku je život, vedomie, zem, ľudia a civilizácia, či žijeme na zemi, hej, máme nejaké poznatky, vedomosti z prírodných, spoločenských vied a tak ďalej o tom a informujú o tom jednak médiá a potom nejaké vedecké knihy, časopisy. No a dostávame sa k oblasti, od ktorej sa odvíja potom táto problematika mimozemského života, a to je život obecne a vedomie, čo je to vlastne vedomie, vesmír a či sú tam civilizácie nejaké. No a teraz ďalší bod, druhý je, že či sú alebo nie sú, o tom sa teda bavíme teraz a viete, že teraz sú aj vypočúvania v kongrese svedkov, ktorí hovoria o tom, že boli tu mimozemšťania po vojne a dokonca, že s nimi nadviazali nejakú spoluprácu Američania a tak ďalej. Je o tom kopa materiálov, hej, a tam sa potom jedná o tom, že odkiaľ sú v ďalšom bode, hej, či sú z našej galaxie, alebo z iných vesmírov, alebo z paralelných dokonca nejakých priestorov. Akí sú, to znamená, že aký majú vzhľad, pôvod, vek tí mimozemšťania. Veľmi dôležité je, aké majú úmysly. Či sú dobrí, z nášho pohľadu zlí alebo neutrálni. Potom sa kategorizujú tí mimozemšťania. Je tabuľka, kde sú známe rasy a ako ktorá vyzerá a čím sa zaoberajú a teda či sú pozitívne, negatívne a podobné. Potom tí mimozemšťania sme sa dostali k tomu, že majú medzi sebou aliancie, zväzky, že teda koexistujú, spolupracujú alebo už strašne dlho vedú vojny medzi sebou. Hej, to je veľmi zaujímavé. No a to celé sa zosýpa sem na spodok, že aká bola činnosť v minulosti týchto civilizácií na Zemi a aká je v súčasnosti. Sú o tom dôkazy, aj keď tí skeptici to popierali, ale sú dôkazy, stopy, nálezy. Takisto teraz je strašne veľa pozorovaní a svedectiev o UFO a tých UAP. No a tuto už ideme potom, toto bola taká ako oblasť ufológie, ktorá od vojny sa rozvíjala. A potom niekedy v roku 2005 začala činnosť ďalšia oblasť, hovorí sa jej exopolitika. A tá je o tom, že tí exopolitici povedali áno, toto všetko ako je už dokázané a dokonca veria aj tým kontaktérom, ktorí sa kontaktujú s tými mimozemskými civilizáciami. Hej, vieme, že sú aj obete únosov, že tí negatívci unášali nejakých ľudí, a ty si potom na niečo spomenuli, čiže o tom je kopa materiálov. No a v rámci tej organizácie v tej našej galaxii a vo vesmíre, tak sme sa dostali k tomu, že tu existuje nejaká galaktická federácia, veľmi veľa civilizácií, tam sú stovky až tisíce civilizácií a to sú tie dobré, pozitívne. A tie vraj ochraňujú Zem a dali embargo, čiže taký zákaz, ako zasahovať do nášho vývoja a často sa to prezentuje ako, že Zem je ako keby zoologická záhrada, aj sa to tak volá, že ako teória zoologickej záhrady. No a tie kontakty potom s nimi sú tajné, hej, a je ešte taký pojem, že oddelená civilizácia. To znamená, že po vojne Nemci nadviazali aj Američania ako styky s nimi a určití vycvičení vojaci, ľudia pôsobia s tými mimozemšťami dokonca ako vo vesmíre, hej, v ich lodiach cestujú a tak ďalej, takže to sú také dosť kontraverzné témy, ale sú o tom informácie. Potom sa dostávame k veľmi zaujímavému bodu, to je prežitie Zeme, zemegulie a civilizácií. Vieme, že v minulosti boli tu ekologické katastrofy, vojny,
Hej, aj demografická katastrofa sa môže stať, že sa to premnoží a potom to zanikne, takže okolo toho je tiež veľa materiálov a súvisí to aj s týmto našim výskumom. No a nakoniec úplne sa dostávame k takej téme, ktorú tiež niektorí skeptici považujú za kontraverznú, a to je existencia duše, ducha, stvoriteľa, teda Boha, anielov a nejakých nebeských bytostí a tak ďalej. Celé to súvisí s náboženstvom a mimozmyslovým vnímaním, a že také nejaké javy sú, to vieme aj na základe toho astrálneho cestovania a nejakých takých prípadov, že sú ľudia, ktorí dokážu svoje vedomia akoby na diaľku vyslať a niekde proste niečo zaznamenávať. Tomu sa hovorí remote viewing po anglicky, čiže diaľkové nazeranie. To je veľmi taká zaujímavá téma pre nás. No a dostávame sa nakoniec zase ku štruktúre univerza, teda vesmíru, či sú tam aj nejaké paralelné dimenzie, vyššie rozmery a tak ďalej, lebo to súvisí potom so všetkým týmto, pretože potom tí mimozemáci nemusia byť len ako z nášho priestoru 3D, ale môžu byť aj z tých iných priestorov, hej, a to, tým pádom sa to stáva ešte oveľa zložitejšie. No a tuto v strede je potom tá fyzika, dneska ešte prevláda teória toho Big Bangu, čiže z niečoho veľmi maličkého, superhustého, ako nejakým takým Big Bangom, čiže akoby výbuchom, vznikol celý náš vesmír a neustále sa rozširuje. No a tie fyzikálne pojmy, ktoré tam potom ako sú, tak je entropie, čiže akože znehodnocovanie energií postupne všetkých na tepelnú. Vieme niečo o energii, pohybe, priestore, čase, o hmote, o časticiach, o vlnách, o poliach. No a čo je veľmi zaujímavé, tak táto entropia, to je, ako hovorím, že to je zväčšovanie neporiadku, hej, že vlastne všetko speje k tomu, že sa všetko rozpadne a neostane nič, ale sa badá v tom vesmíre aj organizovanosť. A my sme toho dôkazom, čiže život je organizovaná hmota a ako je to vôbec možné, či v tej hmote sú nejaké už ako zákonitosti, aby sa organizovala, alebo ako je to, tak to tiež je jedna z vecí, ktorú posudzujeme v rámci tejto našej schémy. Čiže ako vidíte, je to ako dosť obsiahla oblasť a podľa toho teda sme založili, jak som hovoril, aj tie sekcie, hej, ako UFO, historické, exopolitika a je tam potom aj ten náboženský aspekt a paranormálny, čiže vychádzame potom ako pri spracovávaní tých tém a prezentáciách z tejto schémy. Ďakujem za pozornosť.